Takže dneska máme tu ešte diagram. Jedno nastavenie je to, že by robilo prichytenie ku mriežke, tak ku každej mriežke. Tak treba to ísť na súbor nastavenia. A tu máme štandardy pritiahnuť mriežky k objektu. A potom ešte je tu pritiahnuť k čiary mriežky, pritiahnuť k tu sú súbory, ktoré otvára, no vlastne do ktorých exportuje. Tu sú štandardy, šírka, výška, zväčšenie. Tu je papier, aký chceme, či A4, či A3. No a pripojené body, to sú tie zelené bodíky a rozhranie. Počet úrovní z 5, 15, aktuálna veľkosť zoznamu dokumentu 5, jednotka dĺžky cm, písmo, point, použiť, OK. Teraz keď dáme, tak každý diagram nám presne škáluje podľa mriežky. Vlastnosti, tu sú farby, napríklad vyplň ďalšie farby, keď nám nestačí ďalšie. A tu si môžeme vybrať nejakú rýchlu farbu. Tak, alebo namiešať. Ako chceme. Potom dáme OK. Tá farba je tu už, potom zoznáme. Máme OK. Už to je text. Na začiatku, keď vytvoríme, automaticky nám tu píše text, hej, takže nejaký názov objektu. Takže tak. Ale potom, ja klikneme, ten názov už sa nedá premenovať. No. Takže, a tu chceme názov. Takže keď dám vlastnosti, názov tam nedám. Ale je to také, že upraviť alebo zobraziť. Tak je toto bolo, že a toto je úprava textu. F2 alebo Escape. Toto. Keď dám toto, už dá nový názov. Nový názov. Hej. Tak. A tu keby som chcel, stlačím teraz F2. A už môžem robiť ten názov. Jeden, druhý, tretí, štvrtý objekt. Takže také veci. Potom posúvať sa dá zväčšiť to okno aj na celú obrazovku. Lištu s nástrojmi môžeme presúvať, ak je nám lepšie, či správa, či zľava. Potom ďalej, čo môžeme zrobiť, takže farba čiary, červená, potom štýl čiary, napríklad táto bodko čierkovaná sa používa, keď je os. Takže tu je tak, tu je kreslý pozadie. Nie, a teraz je presvitný. Takže super vec. Mnohovoľník, bezviera, tak. Toto je bezvierová krivka. Voľne modifikovateľná. Naklapať sa, stlačiť, zväčšovať, zmenšovať. Takže také veci sa dajú robiť tu v tomto. Vymazať je prostredníctvom klávesu Delete. Elipsa. Elipsa je veľmi jednoducho realizovateľná. Neviem, či sa dá otáčať objekt v tomto. Keď by som chcel vedieť, či sa dá, či sa nedá. Tak dajme pomocník.
že nice. Potom diagramy. Rôzne diagramy sú. Vývojový diagram máme. Ale potom, keď stlačím, môžeme vybrať iné listy. Ja tu mám tých diagramov. Napríklad svetla. Takže tak. Potom, ja neviem, čo tu bolo. Skladačka. Nejaká skladačka. Puzzle. No. Takže tak. Toto menší kúsok. Aby to pasovalo. Potom, čo tu máme ešte? Rebrík. Neviem, čo to je za rebrík, keď to sa iné dejú volá. Obvod. Takže na obvod elektrických vecí rezistor alebo rezistor podľa normy ISO DIN, nemecká norma, Deutsche Industrie Norm. Cievky tu máme vertikálna, to znamená, keď je taká i taká cievka, otáčať sa asi nedá. Potom diódy tu máme, šotky dióda, normálna dióda, usmerňovacia, FET tranzistory, LED dióda, tu je pozerám, že vyžaruje. Reproduktor tu máme, mikrofón, žiarovka, cievka. No, vypíše nám presne, takže. Ďalej. To bolo obvod pneumatické, hydraulické. Takže pneumatika, tak vzduch, hydraulika, nejaké tekutiny. Posúva. Potom tu máme ďalej MZE. Neviem, čo to je. Potom mapa, izometrika, nejaký dom, stromy. Toto neviem, čo to je. Toto je taká budova. Takže dajú sa robiť tu zaujímavé veci. Auto. No, síce to není Volvo, ale no. Môžeme si predstaviť, že to môže byť Volvo. Stromy. To je nejaká zastávka, smerovka. Fabrika. Ďalej tu máme, okrem mapa, máme tu logika. Logické. Vody. Takže prvý som dal čo? Hradlo OR, NAND, AND, AND, XOR, buffer, inverter, NOT, krížový konektor. Aj to je pravda. Potom tu máme kybernetika. Sumátor, odrad, ľavý vstup, pravý vstup, integrátor, produkt, priepustné filtry, snímač. Potom tu máme chronogram, časová mierka, že netreba mierku kresliť, keď tu máme ju. Datová linka. Potom, čo tu ešte máme, chemické značky nejaké, teplo, ventilátor, výrič, sprejovacie zariadenie, napríklad na sprej a tak ďalej, hej. Aj menový súbor. Takže potom tu máme toto je čo? Dvojrúrový výmeník. Niečo priložené, pozerám, niečo nie je priložené. Vzduchový chladič, vodný chladič, hej, dobre, dobre, regulovateľný ventil, tu vypíše vlastnosti, nie, potom prepínať, pritiahnuť k vodítkam v tomto okne,
A to je prepína prichytávanie objektov v tomto okne. Tu je mierka. Napríklad 200x, 800x. Stokrát. Toto je čo? Ejektor, injektor, vstrekovač, cyklona, centrifuga, kompresor, pumba. Takže zaujímavé veci sú tu. Ďalej. Grafcet. Nemám šajn. Bežný krok. Aha, programovanie makier to je. Na diagramy. Dobre. Ďalej. Gain in Sarson. Vonkajšia entita. Uložisko dat. Takže zase nejaký vývojový diagram. FS. Funkcia. Entitno relačný modul. Slabá entita. Vzťah. Atribút, účes, elektrické, relé, no napríklad relé na spínanie. Relé, potom máme tu čo ty, bod, príkazová zložka pre relé, vyslé, takže otáča sa asi nedá. Bežný kontakt. Žiarovka. Ďalej tu máme databáza. Tabuľka. Nedá sa zväčšiť. Tak ďalej tu máme, neviem čo to bolo, civilné. Civilné, ale to... To mi prípada skôr je mechanika, posuvné alebo vodorovné ložisko, zvislé ložisko, dvojpomotné zvislé odpočívadlo, hladina vody, zemina, to mi čisto pripomína mechaniku skôr toto, tak napríklad, že sa môže posúvať, pumpa, áno, mechanika to je. Takže nie civilné, tu je tá vrtuľa. Môžeme tak zrobiť. Niekto chcel povedať do vrtuľa naopak prevrátiť, tak zvislu prevrátiť. Už máme naopak. Čo tu je? Vodná nádrž. Nadmároš. Tu je aerátor s bublinkami. Bublinky. Tu je nadávkovač, čo som používal. A tu je koliesko, rotor. Takže nič netreba vyvíjať, už to tu je. Plynová fľaša. No aj deuzer. Frekvenčný konvertor. Ďalej, okrem civilných tu bolo čo? Cisco telefónia. To čo tu je toto? A tu je jak telefón. Zajímavé. Datové centra. Co aj mobil tu je. No. A tento mobil. To je čo? Takže rôzne veci sú tu. Som už ešte nevidel. Čo to je semafor? Nie. Žiarič. Potom máme tu Cisco sieť. Ojej. Koľko je? Potom tu máme Cisco rôzne. Ešte aj dom tu dajú. No. A nejaký chlapík tu je. No. Takže nič netreba. Kľúčik. V podstate tu všetko už je. Ďalej. Cisco prepínač. Ohej. Koľko prepínačov. Cisco
Počítač. Dobre, aký môj počítač je súbor nový. Prvý počítač. Nepíše. PC. Macintosh. To je čo? Termino. Toto. Pracovná stanica SAN. Čísko, čo ja. Toto je notebook. Laptop. FC ložisko. PC video. Server. IBM frame. Super počítač. PC server so smerovačom. Ďalej tu máme Cisco počítač BPMN. To čo tu je? Kompenzačná úloha, koncová udalosť, medzinárodná udalosť, počiatočný udalosť. Ďalší diagram a ešte prvé tu bolo čo? AADL. Zase dajaké diagramy. Pamäť. Takže tak. Vývojové diagramy sú najlepšie asi. Vývojový diagram. Takže otočiť sa nedá, len prevrátiť. Toto skúsme prevrátiť. Zvislo. Alebo vodorovne. Zvislo. Takže tak. Takže toto je výber. Vlastne tu nám napíše. Zväčšenie. Posun. Text. Text napríklad. Tak a píšem, že nový stroj. A potom to dá presúvať. Možno, že sa dá aj zväčšiť. Sans, no. Hrube. Bolt. Tu je veľkosť. Dajme tomu 100. No. A farba. Takže v podstate všetko sa dá tu robiť. Toto je čo? Outline. To sú krivky, obrázok. Skúsme dať obrázok. Obrázok. Dokumenty, stromot. Obrázky. Obrázky. Tak, použiť. Takže vlastný obrázok sa tam dá vložiť. Nejaká fotka alebo čo. Mnohovoľník. Tak mnohovoľník, ale to. Ale tri voľníky má. Pridať roh, aha. Tu dáme tak. Pridať roh. Aha. Pridať roh. Aha, takže doľava to vlastne robí. Znamená, tu keby som chcel roh, to musím poznačiť. Doľava. Tam tu sú tie čiary. Celkom múdro to zrobili.
No a tu sú farby ešte dole. Tu sa dajú farbiť, alebo tu hrúbka. Takže celkom schopný program zrušiť, zahodiť zmeny, zahodiť zmeny, zahodiť zmeny, zahodiť zmeny. Celkom slušný program, tak asi všetko.